Vieš čo, ľudia o nás všeličo rozprávajú. Tak potom, čo to vlastne tí bratia kapucíni sú? Ale to je veľmi jednoduché. My sme vlastne rád v katolíckej cirkvi od svätého Františka. Svätý František žil pred 800 rokmi v Assisi, v malom talianskom mestečku. A on zatúžil nasledovať Pána Ježiša podľa Evanjelia. Tak ako žil Pán Ježiš so svojimi apoštolmi. A k nemu sa potom pridali bratia. Tam sme sa vlastne dostali aj my a toto žijeme aj v dnešnej dobe, lebo sa najmenej snažíme. A ako sme sa vlastne dostali do Žilín? No, to je zaujímavá otázka. Na pozvanie vtedajšieho nitrianskeho biskupa, neskôršie otca kardinála Jana Chrysostoma Korca v roku 1990, konkrétne to pozvanie bolo 25. marca 1990. Na prvý kapucíni sem prišli dvaja bratia a bolo to 8. júla 1990 a bývali na podnajme na Hlinách. Dobre, a čo ten domček, čo majú teraz sestry matky Terezy? Tak to bola jedna laická františkánka, jedna sestra, pani Mária Vicenová. A ona mala nejakú duchovnú skúsenosť s jedným našim spolubratom, so svätým Pátrom Piom a tak cítila, že má výsť ústretí bratom, že prídu niekedy do Žiliny a ona sa o nich má postarať. A keď teda títo bratia prišli, sama im ponúkla k dispozícii tento svoj domček. Takže oni sa potom o ňu aj postarali do konca života a v tomto dome bývali. A ja sa pamätám, že keď sme prišli v 97. ona ešte žila, vtedy bratia dostali okrem kostola, správy kostola aj celý tento objekt, ktorý je okolo nás, takzvaný sirotár. A my sme boli vlastne prví študenti, ktorí začali s rekonštrukciou sirotára. Myslím si, že ty si prišiel pár rokov po nás, nie? Áno, 2 roky po vás. Vtedy to už bolo vlastne dokončené a začali sa tu vyvíjať rôzne aktivity s mladými, z hnutia sem začali chodiť spoločenstva. Začal tu ten sirotár žiť novým duchom. To si pamätám, vtedy ste žili vo Fideliu. Pamätám si ešte na tie papierové postele, na ktorých ste spávali. To bol život študentský. No. Sme sa učili filozofiu a bývali sme 10 v izbe. To bolo zaujímavé. Ale myslím si, že to málo svoj osoh a že to Pán Boh požehnal. A svedčí o tom aj to, že ľudia nás majú radi a ten sirotár je neustále plný. Vznik tohto objektu je spojený s rehoľou jezuitov, ktorá tu v Žiline a na jej okolí začala pôsobiť približne v polovici 17. storočia. A pôsobili tu ako rekatalizačná misia, pretože v tom čase Žilina bola prevažne evanjelická. Oni tu viedli zároveň aj katolícku farnosť. Neskôr, keď sa celá tá historicko-politická situácia zmenila, tak sa rozhodli, že si tu postavia aj svoj vlastný kláštor, rezidenciu. Medzi iným tu vznikla pod ich vedením gramatická škola, ktorá sa v roku 1731 zmenila na nižšie gymnázium, to bolo prvé žilinské gymnázium. A postupne sa im podarilo získať 5 mešťanských domov na tomto mieste. Boli to goticko-renesančné staré žilinské domy a rozhodli sa, že na ich mieste vybudujú kláštor alebo svoju rezidenciu s miestom pre to gymnázium. A v roku 1743 bol tento kláštor dobudovaný. V zápätí odkúpili ďalšie domy a začali stavať kostol, ktorý bol zasvetený obráteniu svätého apoštola Pavla. K tejto príležitosti sa im podarilo získať veľmi vzácnu relikviu, ostatok kosti svätého apoštola Pavla priamo z Ríma, z baziliky, kde je tento apoštol pochovaný. Kostol ako stavba, táto architektúra bol dobudovaný asi v roku 1749 až 1750, ale interiér tohto kostola sa jezuitom už nepodarilo dokončiť, keďže oni to pôsobili do roku 1773 oficiálne. Potom boli v Ríme ako rehoľa zrušení a keďže tu mali gymnázium, tak ho viedli do roku 1776
Potom výuku na tomto gymnáziu prebrali miestni františkáni. V roku 1831 vyvrcholila epidémia cholery v celej trenčianskej stolici, kam kedysi Žilina patrila. A bolo veľmi veľa rodín, kde zomreli celé rodiny alebo rodičia. Zostalo veľmi veľa sirôt, veľmi veľa opustených, chudobných detí. A vtedajší nitriansky biskup Jozef Vurum, ktorý bol zároveň veľkým filantropom, mal veľký zmysel pre charitu, rozhodol sa okrem iného založiť aj tu v Žiline pre tieto deti taký ústav alebo sirotinec, ten sirotár, teda z čoho pochádza aj ľudový názov tohto miesta, a použil na to tento bývalý jezuitský kostol a kláštor. Sirotinec bol zriadený Jozefom Vurumom v roku 1883, kedy odkúpil tento objekt od svetských vlastníkov. A okrem iného tu nás zriadil taktiež školu pre tie deti, aby sa mohli vzdelávať, aby dostali solidné vzdelanie. Neskôr, od roku 1881, tento sirotinec prešiel do správy, alebo výuka v tomto sirotinci, starostlivosť o deti prešla pod správu rehole sestier Vincentiek. A tie sa o sirotár starali až do roku 1950, do barbarskej noci, kedy toto miesto museli opustiť. No, prvé, čo bolo vrátené cirkvi a osobne aj nám do užívania ako okrem kostola, bola časť, ktorú teraz nazývame Fidelio, kde sa začali také prerábacie práce, nejaké rekonštrukčné od elektriky, kúrenia. No a my sme začali potom opravovať v 97. roku kostol. Podlahové kúrenie sa dávalo do kostola, čiže podlaha bola všetko vyhodená. Pekné kvopky v neporiadku a hliny boli tu na dvore, neviem koľko, asi zo 20 nakladných aut sa vtedy odviezlo. No a to bolo tak na prelomoch nejakých 98-99, potom sa tu začala hneď opravovať aj táto jedna časť tohoto kláštora, ktorá sa tiež okolo ku koncu roku 99 sa končila a začala sa opravovať tzv. Nová časť, budova, ktorá bola z týchto objektov najviac poškodená, lebo skoro vyzerala ako zrúcanená. V roku 2000 tak zhruba boli dokončené práce na tomto celom objekte kláštora a kostola. Boli to práce znútra, jedna časť bola opravená aj zvonka, s tým, že kostol, interiér znútra a zvonku sme nemali na to peniaze, takže dodnes ešte nie je urobený. Aj tie priľahlé časti tu kláštorov, rôznych tých budov. Je to stále rekonštrukcia a niektoré ešte neboli ani robené za tých 20 rokov časti, ale mnoho vecí sa urobilo. Po tom roku 2000 sme si nechali nejaký čas, že nazberať peniaze, aj síl trošku a potom sa z takých väčších robot sa začalo tu jedno nadvorie opravovať. Dávala sa elektrosmoz a potom sa robilo nová kanalizácia, zatiaľ je tam urobená. A teraz naposledy, čo sa robila rekonštrukcia strechy v roku 2013. V srdci sirotára sa momentálne nachádzame. Kostol to je centrum diania a centrum života a je to zároveň aj miesto, od ktorého sa odvíja všetko to podstatné v sirotári. Lebo ak by stredobodom nebol Boh, tak žiadna tá aktivita, žiadna tá naša snaha by nemala zmysel. A to je miesto, od ktorého sa odvíjajú mnohé ľudské životy za tie stáročia, odkedy prišli jezuiti a reholné sestry Vincentky, ktoré vlastne tu založili ten sirotár spolu s biskupom. A to je miesto, ktoré tak smeruje tých ľudí a aj tá naša snaha je upriamená práve na to, aby sme cez tento priestor alebo v tomto priestore vytvorili také zázemie preto, aby človek sa mohol zamyslieť sám nad sebou, aby mohol postať v tichu a stretnúť Boha. To je tá ponuka, ktorú tu dáva kostol. Stretnúť sa s Bohom
a ak my môžeme k tomu trošku pomôcť, tak sme tu. Nachádzame sa v najzácnejšej časti, alebo teda najstaršej sirotára, podzemie, ktoré je určite vyhľadávané po celom... Ľudia z celého sveta sem prichádzajú, aby minule tu bol z Japonska chlap, veľmi to obdivoval. Táto časť je asi najvzácnejšia, to je ten gotický portál. Totiž predtým, ako tu jezuiti postavili svoju rezidenciu a kostol, tak tu boli rodinné domy, ktoré oni postupne odkúpili a na nich postavili túto stavbu. A vďaka tomu sa zachovali tie podzemné priestory tých jednotlivých domov. Ako to využívame dnes? Snažíme sa to otvoriť čo najširšej verejnosti. V prvom rade tej kultúrnej a spoločenskej, okrem turistov, ktorí to chodia obdivovať a majú čo. Režisér Abafi tu hrá divadlo o histórii Žiliny, tak raz za mesiac sa im to podarí. A je to také interaktívne, veľmi živo predstavujú to, ako Žilina vyzerala vo svojej histórii. A samozrejme do budúcnosti by sme chceli tento priestor otvoriť ešte širšej verejnosti. Možno tiež to prepojiť viacej s nejakými historickými faktami a sprístupniť to čo najširšej verejnosti, aby ten sirotár skutočne bol pre všetkých. Jednoznačne sirotársky kostol sa v poslednej dobe stal dominantný v Žiline. Určite nielen preto, že je na Mariánskom námestí, ktoré je jedinečné, pretože je štvorcové, s tými oblúkmi, ako hovoria Žilinčania, že laobne. A tvorí vlastne to jadro Mariánskeho námestia. Fasáda bola opravovaná tak asi pred 70 rokmi a nebola spravená najlepším spôsobom, preto vyzerá ako vyzerá, tak to tam môžeme vidieť. Má zaujímavú štukovú výzdobu. Spravili sme historický prieskum, ďaká pánu Doricovi, a on vlastne odhalil, že originálne farby, ktoré tam jezuiti dali na začiatok, bola biela a šedá. Vlastne vápnová farba zriedená, zmiešaná s popolom a dotváralo takú veľmi jednoduchú šedo-bielu atmosféru. Zdedili sme priestor, bola to materská škôlka, je taký pozliepaný, nie celkom súrodý, voláme to Fidelio. Ale zároveň je to centrum, kde sa stretáva veľmi veľa ľudí. Aby ste mali predstavu, tak týždenne tam príde okolo 200-250 ľudí, aby sa spoločne stretli, modlili sa, vzdelávali, navzájom si vymieniali skúsenosti. Je to priestor, kde chodia napríklad aj anonymní alkoholici, alebo ľudia, ktorí potrebujú či už nejakú psychologickú, alebo aj duchovnú pomoc. A tento priestor je takým životom z celého sirotára. Pretože ľudia tu nachádzajú zázemie preto, aby mohli rozvíjať to, čo potrebujú z tej duchovnej stránky. Toto je rajský dvor. To malý priestor v srdci kláštora, väčšinou sa to kláštory stavali do štvorca preto, aby vytvorili také zázemie, kde by sa tí reholníci a tí zasvetení vedeli stíšiť. Je to priestor, ktorý my chceme dnes ponúknuť širokej verejnosti, aby to stíšenie sa v strede mesta mohli zažiť aj oni. Alebo teda ešte lepšie, aby sme ho mohli zažívať spoločne. V tomto priestore by sme chceli vytvoriť niečo ako kaviareň, alebo teda priestor, kde by sa dala spraviť káva, kde by bola literatúra, jednak na predaj, ale aj knižnica, aby človek mohol spokojne prísť si prečítať. A zároveň, aby bol priestor, kde sa vieme stretnúť so zaujímavými ľuďmi. Napríklad zo športového života, kultúrneho života, politického života, aby sme mohli
sa obohatiť a aj vzájomne rásť. Tak toto by malo byť také zázemie toho prepojenia tej kultúry a vzdelania s tým stíšením sa, s tým vnútorným stíšením sa. Predstavte si priestor, ktorý je v strede Žiliny a zároveň ponúka úžasné ticho a úžasný pokoj. A to je Rajský dvor. Sirotár pre všetkých. Priestor uprostred Žiliny, ktorý ponúka neuveriteľné možnosti a my ich chceme ponúknuť širokej verejnosti. My kapucíni sme tu v Žiline pre všetkých. Sme tu, aby sme svoje danosti a svoje poznanie a všetky tie prostriedky ponúkli do služby ľuďom okolo nás. Nielen tým najchudobnejším, ale aj ľuďom, ktorí hľadajú Boha, ktorí hľadajú ten vnútorný pokoj. A k tomu má slúžiť najmä ten kostol, ten duchovný rozmer, ale zároveň aj ten spoločenský, počnú s Rajským dvorom, kde by sme, a pivnicami, kde by sme vytvorili priestor na to kultúrne prežívanie a kde by sme to prepojili, to duchovné, s tým obdivom a s tou krásou, ktorá ide cez umenie a cez kultúru. To je tá ponuka, ktorú sme pochopili ako našu cestu. Tak verím, že tento veľký projekt v tých veľkých plánoch sa podarí a že nakoniec splníme to, k čomu sme sa tak nejak zaviazali, že ten sirotár bude slúžiť skutočne všetkým.